No jo, no.
Aí, deu. Mas eu tô chutando ela. Umi vacia. Teraz sa mi domáva preteká na číslom 205, ktorý prišiel na druhom mieste. Má 3 body. Takže číslo 18, ktorý vidíme tu pred sebou, a Peter 66 nebudú hodnotení v tejto rozdíle. Zas natrival. Samozrejme. Natrival. 0 bodov. Nejde to. Čaká nás za chvíľočku v finále. Takže strátame vody.